Ahoj kamarádi, já jsem Pepa a budu rád, když mi hodíte odběr na tenhle kanál, ať můžeme sledovat politické dění spolu. Jdem na to? Tak tohle už je opravdu tragikomedie, přátelé. Pirátská poslankyně Kateřina Demetrašvili, nebo spíš, jak by se slušelo říkat, dementní švili, nám zase předvedla, že IQ se do sněmovny zřejmě nenosí. V prvním videu se rozčiluje, že Trump tlačí na Zelenského, aby konečně podepsal mír. A co z toho dělá tahle pirátská géniuska? No přece hrozbu. Třeba teďka Trump právě naléhá, aby Zelenský odevzdal Doněck, jenže to budou další kousíčky a další krůčky malinké a pak se to posune až k nám. Takže samozřejmě my nejsme ve válce, ale nežijeme ani v kompletním míru, protože tohle se týká i nás. Ona má problém s tím, že by skončilo vraždění nevinných lidí. Takže, už tomu rozumím, mír je problém, ale posílání miliard a zbraní je prý hodnotové. To je přesně ta logika pražské kavárny, co se tváří, že chce mír, ale když k němu někdo směřuje, tak začne hysterčit. A druhý výstup dementní švily, no ten je na diplom z absurdního divadla. Podle ní je válka na Ukrajině pro nás vlastně benefitem, protože prý vyděláváme na obchodu s Ukrajinou a inovacích. No jasně, krev, utrpení a rozbombardované města jsou oboustranné obohacení. Válka je pro nás vlastně benefitem, protože my dostáváme peníze i z těch různých obchodů. My vlastně tím, že spolupracujeme s Ukrajinou, my máme například ten průmysl a zase to spojujeme s inovacemi, které vznikají na Ukrajině a je to vlastně oboustranné obohacení. No, kdyby to nebylo tak smutný, tak se člověk snad i zasměje, jenže tohle není stand-up, tohle říká poslankyně parlamentu České republiky a teď si poslechněte něco zcela jiného. Slovenský bývalý ministr vnitra Vladimír Palko jasně popsal, kdo má z téhle války skutečně profit. Britský denník Guardian priniesol informáciu o tom, že britský premiér Boris Johnson dostal dar 1 000 000 libier od majiteľa zbrojárskej firmy Christophera Harborna. Stalo sa tak v novembri 2022. V nasledujúcom roku Harborn sprevádzal Johnsona na ceste do Kyjeva, kde mu Johnson sprostredkoval stretnutia s ukrajinskými politickými a podnikateľskými špičkami. Johnson aj napísal pre Harborna odporúčajúci list. Guardian uvádza, že Harbornová firma zrejme Ukrajine dodáva drony a roboty na zneškodňovanie bomb. Boris Johnson je známy tým, že v apríli 2022 v Kyjeve na stretnutí presviečal prezidenta Zelenského, aby nepodpisoval mierovú dohodu s Ruskom. A Johnson to aj dosiahol, vojna pokračovala. Teraz je tu kľúčová otázka. Vedel Johnson ešte pred tým stretnutím so Zelenským o Harbornových investičných zámeroch na Ukrajine? Alebo si Johnson až neskôr uvedomil, že na pokračovaní vojny môže zbohatnúť aj on sám? Toto nevieme. To, čo vieme, je, že Johnsonovo zbohatnutie, záujem britského zbrojára a pokračovanie vojny na Ukrajine spolu perfektne ladia. Premýšľame o tom, je nám z toho smutno a nič pekného nás pritom nenapadá. Boris Johnson dostal 1 000 000 liber od majitele zbrojovky, letěl do Kyjeva, odradil Zelenského od mírové dohody a hned potom jeho kamarád prodává drony na Ukrajinu. Tady máte odpověď, přátelé. Na jedné straně dementní švíly blábolí o benefitech a inovacích a na druhé straně světové elity si plní kapsy z krve obyčejných lidí. Európa je v zúfalom stave a klame Ukrajincov aj vlastných obyvateľov a používa na to Ukrajinu. Ukrajina má jedinú šancu a to je dohodnúť sa s Rusmi. No proste každý človek, ktorý rozumel tej vojne, tak to opakuje do nekonečna.
Jedine celá tá veľká skupina tých fanaticky protirusky založených ľudí hovorí, že bojujte, bojujte. Ale práve táto skupina ľudí sa teraz v najbližších týždňoch a mesiacoch, keď sa celá tá katastrofa bude chýliť ku koncu, dostane do strašnej morálnej situácie. Lebo ľudia, ktorí spočítajú všetky tie obete, celú tú tragédiu, ktorá na tej ukrajinskej strane vznikla, tak sa budú dívať na týchto ľudí a budú sa pýtať, čo ste to tam celé tie 3 roky podporovali. Pretože tá dohoda mohla byť už... Nemuselo k tej vojne dôjsť. Dohoda mohla byť niekoľko týždňov po začiatku vojne, mohla byť rok po začiatku vojne, 2 roky. A vojna pokračuje a stále zomiera viac a viac ľudí a Ukrajina prichádza o viac a viac území. No pozrite, Američania pomohli ten konflikt vyprovokovať. Nebyť americkej zahraničnej politiky, nebyť témy rozširovania NATO, tak by tá vojna nebola. Amerika pomohla tú vojnu vyprovokovať. Napadlo Rusko Ukrajinu, tam nie je sporu. Veľká diskusia od roku 2022 sa vedie o role Západu a o role Spojených štátov, či tú vojnu vyprovokovali alebo nie. Ja si myslím, že zo všetkého, čo o tej vojne vieme a čo vieme z tých vyjednávaní, o čom boli tie vyjednávania, aké sú požiadavky Ruska, zo všetkého vyplýva, že to potvrdzuje tú tézu, že Američania tú vojnu pomohli vyprovokovať. To je prvá vec. Čiže Amerika sa zodpovednosti za tú vojnu nezbaví. Trump sa snaží tú vojnu nazývať Bidenovou vojnou, že on teda nebol v úrade. Keby bol v úrade, tak tej vojne by nedošlo. Čiže snaží sa svetovému spoločenstvu predať vlastne to, že to nie je vojna jeho a on ju chce ukončiť. Už to bude o pár dní rok od volieb, čiže on už tých príležitostí na ukončenie tej vojny mal niekoľko. Doteraz k tomu nedošlo. Má svoj batoh zodpovednosti za to, že tá vojna ešte skončená nebola. Ale je fakt, že celý čas, odkedy je v úrade, hovorí o potrebe skončiť tú vojnu. No, ale či to je alebo nie je európska vojna, to nie je celá pravda. Tá vojna je vojna aj tej Ameriky, lebo bez tej roli Ameriky by k tej vojne nikdy nedošlo. A to nakoniec na Ukrajine vedia lepšie ako kdekoľvek inde. To, čo je rozdiel medzi situáciou Spojených štátov a situáciou v Európe, s výnimkou Slovenska a Maďarska, tu treba naozaj zdôrazniť, lebo v našich médiách to zaznieva málo, že títo dvaja politici, ktorí vládnu Maďarsku a na Slovensku, Viktor Orbán a Robert Fico, sú istou avantgardou, hej? Že oni tomu konfliktu pochopili, by som povedal, trumpovským spôsobom ešte pred tým Trumpom. To nie je málo, naozaj to je dôležitá vec. Hoci sú doma nalepkovaní, že sú, ruskí alebo akí agenti, to je len znevažovanie postoja, ktorý rozumie príčinám a priebehu tej vojny. Ale európski politici, na rozdiel od Trumpa, stále idú vo vleku chýb svojich predchodcov a svojich vlastných, čiže podporujú to, čo k tej vojne viedlo. Trump sa z tejto slučky snaží vyslobodiť a či výsledkom bude to, že celá vina padne na Európu, alebo teda dôsledky vojny padnú na Európu, alebo výsledkom bude to, že sa vojna skončí, to uvidíme, ale bodaj by to bol koniec tej vojny. Prezident Trump hovorí o tej situácii dnes na Ukrajine realistickým spôsobom. To vieme z článku, ktorý vyšiel dnes vo Financial Times, ale podobných článkov vyšlo viacero v anglosaskej tlači. Trump podľa toho článku mal na Zelenského dôrazne zvyšovať hlas, že ak sa nedohodne, ak neustúpi tým požiadavkám Ruska, čiže inými slovami, ak neuzná to, že Rusko dobilo tú časť Ukrajiny a nepríjme podmienky, aké dáva Rusko, čo by vyťazujúca strana v tej hroznej vojne, tak prehrá tú vojnu ešte katastrofálnejšie a že mu nie je pomoci. Druhým takým článkom, ktorý je veľmi dôležitý, vyšiel v britskom médiu Independent. Tam bol tým zdrojom britský polný maršál Lord Richards. Tak ten britským novinárom povedal, že Západ vyvolal v Ukrajine falošné nádeje a Ukrajina nemá šancu vyhrať tú vojnu nad Ruskom a tiež by Ukrajinci mali začať vyjednávať s Kremlom, s Rusmi. No, čiže aj z Washingtonu, aj z Londýna dostávajú Ukrajinci odkaz, že treba vyjednávať s Rusmi. To je samozrejme pre Zelenského mimoriadne nepríjemná situácia, ale je to jediná cesta k tomu, aby tá vojna skončila. Říká naprosto přesně to, co tvrdíme už roky.
Evropa je v zoufalém stavu, lže Ukrajincům i vlastním občanům a používá Ukrajinu jako figurku na šachovnici. Amerika tu válku pomohla vyprovokovat, Západ ji živil a teď, když už je pozdě, se začíná mluvit o míru. A kdo od začátku volal po vyjednávání? No, hádejte, Orbán, Fico, Trump, ti, které kavárna označuje za proruské. A přitom jen chápou, že každá válka končí mírem, ne další municí. Tak si to spojte sami. Mír se sabotuje, válka se protahuje a hlupáci v české vládě to ještě obhajujou. A pak se diví, že jim lidi nechvají věřit a že podpora Pirátů padá ke dnu. Dejte mi vědět do komentářů, co si o tom myslíte vy a jestli si taky myslíte, že tihle prostě hodnotoví politici už úplně ztratili kontakt s realitou. Sdílejte video, dejte odběr a klidně mě podpořte i přes super dík, protože pravda se sama neozve.